Takže čaute, ja som Shadow a vítajte u môjho ďalšieho videjka z hry SimCity, ktorá mala dosť veľa ohlasov, 10 lajkov, bola podmienka. Tak som tu s ďalším dielom, nič som tu nerobil, nehral som offscreen, hral som offscreen iba online s jedným Američanom, ale to nie je podstatné. Tu vidím, že je nejaká opustená budova, Hožici budova. No nič, práve asi pred... Áno, o 1 ráno som uploadol diel z Battlefield 3. Nájdete ho na mojom kanále, tak dúfam, že sa vám bude páčiť. Keď tak to like, tam to budete všetko mať. Inak som to strašne failil. Tak, ale už do skecov, vrhneme sa k hre SimCity. Takže tu je. A už sem za ním niekto sanitku, a však sanitiek je tu veľa. Aha, už ho zobrali. Nezobrali ho. Čo tu je ďalej? Čiže dneska si postavíme ropnú plošinu. Ropné ložisko, povedané. Tak. Dáme si ho tu. Počkaj. Takže 37 000, takže tam ho dáme. Čo tu máme ďalej? Tak ich máme v meste asi 40 000, s ním som mnohem bezpečnejší. No, to som rád. Tu by sme mohli robiť cestu. Tak. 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 Hop. Hop. To ide s odpadkami. Prútok 0,9, dobre. Tak, aké sú to? Rezidenčné zóny. Rezidenčné zóny. Rezidenčné zóny. Rezidenčné zóny. Rezidenčné zóny. Áno. Komerčné zóny. Tak, tu pôjde voda. A tu dáme verejnú knižnicu. To vyzerá blbo, nie? Ale môže byť. Tu máme štvorprúdovku, tu máme dvojprúdovku. Áno, bude hromadná doprava. Môžu sa toho díry. A to je ten čo minulé. A on má docela dobrý domček. Som rád, že mne sa stáva svoj odpad. Odpad máme na... Tak... Tu už máme 4000 obyvateľov, však sme začínali s 2000. Hustý. Nám to pekne stáva. Mohli by sme tu niekde šupnúť park. Máme ho sem, jeden domček nezaškodí, keď pôjde preč. No, formálny, namiesto s fontánou. Tak. No, upraviť.
Tak. Tak. A už sa prestávajú dávať baráčiky, tu už sú nejaké máme nejaké, budú nejaké tie obchodiaky. O, prvé vily. Tak to má byť. Takže máme 5000 obyvateľov. Radnica. Vylepšiť. Upraviť. Odbor financií, odbor bezpečnosti, turistického ruchu, odbor dopravy, odbor technických služeb. Títo majú poplach. Tu by to malo byť. Vodárenská stanica. Máte číte? Asi bude do veľkého. Bo takto si dáme sem. Tak. A tá špina. Čistička odpadových vod pôjde sem. No a ináč. Jeden mi napísal do komentárov, neviem ako sa volal, že si myslí, ako sa bude volať, že ako si myslel, že či toto mesto nebude nejaká diera. A Monty napísal, že to má byť väčšie ako New York, čiže máme nejaká diera. Čakaj, ako vy to robíte? Máme díra. Ne. Ale ja si to pomenujem sám, lebo to by byť tak. Hobbit Town. Tu má samých hobbitov a polohobitov. Joj, myška. Nehnevaj ma. Nie, ďakujem. Čo tu máme? Nie, ohňostroj nebude. Tak máme 38 000, čiže by sme mohli... Aha, vodárenská stanica ešte nemôže. Vodárenská pôjde tu. Tak. A sem natiahneme. A to bude ropa. Tak, čo tu máme? Magistrát. 7000 obyvateľov hustý a sme v plusu a zarábame 3000 za hodinu, to je super. Tu pôjde kasíno. Alebo tu? Tu pôjde kasíno. Áno, hromadná doprava už bude. Myslím, že tak. Obchodní depo pôjde sem. Tak divne som to dal. Presunieme to. Sorry bro. Depo pôjde tak. Ne, kde dáme depo? Depo dáme až tu dozadu. Tak, tu bude depo. A dáme tu na ropu. Tak. A máme depo.
lesnickou stanici, to je mnohem bezpečnejší. No, čo chcete? Dobre. Žiadny poplach. Tak. Dobre, žiadnych susedov nemáme, čiže to je jedno. Tak. Čo treba v zdravotníctve? No asi migrujeme z tých, čiže môžeme sa posúť v zdravotníctví. Jo, aha. Tak dáme ďalšie, čo dáme. Dobre. Oh. No, už to zmizlo. Umrtí za deň. Ach, je mi nezazpěla. No, do těch tady, že se nebý problém, nutná síla. Dobre, tak my si poriadíme dlhopis. A dáme to policajnú stanicu. Policajná stanica bude vedľa kasína. Tak teraz si počkáme tých pár peňazí, kým tu pôjdem. V hlavnom meste si mám postavu bydlení. A pekné námestie. Veľké to nie je. Námestíčko s fontánou. Dnes zavřeno. Má vysoké zisky. Zločiny spáchané za den 3. Vysvetlím, že bude tak ťažké, dobré manažery. Cesta. Tak. Ešte viacej, tak som vám to dal na 4 prúdovku. Jo, aha. Tak. Tak, čo tu máme ďalej? Ona to, že konečne sa môžu rozprchovať. Hebčík, má niekto kapčík. Za pracovní nabídku bych tě i zabil. Zabil by som skôr aj teba. Jak to funguje? Dáme si tu školu. Škola bude vedľa radnice. Škola bude tu. O nie, škola tu nebude. Škola bude vedľa knižnice. Vlastne zaujímavé pohrávanie Sokoly předtím. Zastavka autovku je schválená, dobré. Vypočtené knihy občanů 92. Ach je, mine. Tak, teraz budem počkať. To tu máme drahoceny. Optika tu zavřené stále, počujeme dělníky. Máš ich tu kopu. Tak čo tu je? Radí, ktorá dbá na proti požárnych zabezpečení. Tak ako nám štráva z pacientov. Takže tu máme policajné stanice, jeden zatknutý. Elektrina je v poriadku. Magistrát tiež, vypust kanalizácie.
spraviť. Tu nemôžem, tu môžem. A spaľovňu. Jak veľa zem toho majú. Jak to pumpuje. Aj ty už tu majú poplach. To je tiež problém. Tak. Tak, probíha loupež. Posledný toho je jako nakolik to je starostová chyba. Žebírkárna? Ach je mi niečo to je. Je to kuže? Je to kuže! Máme zde obnovit se zločinnosti. To si nezem, je za záda. Nevidím. Ty ještě tiež ozem? A tu už sú prvé bytovky. Černé cihly. Tak prvé bytovky, to som šťastný. Nová výstavba. Tak. Čo zase máme? Zadáme. Vozu, dobre, tak riadkové vozy. Máme plus 4. Majú 6. No, teraz si fakt musíme počkať na tú školu. Koľko si požičali? Na živnosti knihovny 686 za deň, wow. Ó, toto som chcel vidieť. Čo chceš? Mohli bychom si se centrálnym testom na nejaké turistické atrakcie. Zazadník v Indii. Zločinnosti. Ešte 6000 a máme povýšenie z magistrátu na neviem čo. Povýšení stanice. Rýchle. To už nech tam bude. Je to lepšího. No. Recyklujte to, použijte a recyklujte. Udělám to, vyvezte vozy. Recyklované popelnice, děs. Smetě. Město předně hestím. Starostov Dumca je schváleno. Počkej, kde to je? Odpadky. Odpadní, to sú odpadové vody, tu je voda, elektrická energie. A to sú odpadky. Recyklačný centrum 111 000, zbláznili ste sa. A už môžeme postaviť školu. Škola pôjde sem. Sem zastávka, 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 sem, samozrejme pri škole.
A sem. A sem. A sem. A to by už mohlo stačiť. Tak. Čo chce? Vítejte v škole, ste dostali sa také malé kytičky. Koľko máme žiakov? 81 študentov, 80, 90. A hneď navyšujem, aby na viacej. Tried. Aha, 90, 102. Ostalo to ide hore, super. Tu už máme 12 000 obyvateľov, super, hezky. Ostalo to ide hore. Hebčík má niekto kapesník, to už sme počuli. A už to preteká. Takže rýchle musím si zobrať dlhopis, prepáčte. Přijmout. Odpadové vody. Tičky sklepové výhled. Koupit kapacitu, spacovat splášku do sosy. Super. Je to super. To je rychle. Toto už mám zničiť, to nám mohla ničiť. Spracovaných splašku. Tak, to môže byť. Čistíme splašky. Jsem připraven na dlouhý den v práci. Tak, už to ide. Čo tu môžeme pridať? Čistička odpadových vod, dobre. Tak to má byť. A voda. Kde chýba voda? Tu dáme vodu. Autobusy počkajú. Čo chcete? Mені немає міста. Dobre, takže ešte 300 obyvateľov a malé mesto s predmestím. Keď ja si vysuniem mikrofón, čiže radím vám teraz zaprať si uši. Tak, hotovo. A čo tu robíme ďalej? Zdarma. Starostov dom dáme hneď vedľa. Čo to robí? Víte, vy našu víte. Najmä asi v blízkosti mohol opakovať vajíčka. Pokud ste tak možná vás přesťahuje do vily. Tu je ďalšia prestavba. Ajaj, 2000 ľudí sa odsťahovalo, tak to je zlé. Zanen, beton, počíval sa ničku pomoc. Tak dáme hneď ďalšie sanitky. Tak. 4 sanitky, je dostupné peče pro sousedy, to je dobré. Nasaďeno limitu. Tak. Áno. Čo? Chceme tramvaje. Silnicích je víc aut než lidí, poďme si nejaké autobusy. Ne, ďakujem, to viem. Teraz už len počkať, kým budeme mať ženské celý a utekajú.
No počkajte, chvíľu tak. 15 000, super, tak ešte musíme počkať. Tak čo tu je? A tak... To sa deje tu. Čo to je? Lovné maso. Neviem, že netrestačí moje poistka. No, rýchle by som mohol postaviť tú autobusovú stanicu, ktorá bude pri policajnej stanici. Ďalšie. Už ho náňajú. Sorry bros, ale budem asi musieť dať ďalší dlhopis. Ja budem zadlžaný, prepáčte, ale musím to urobiť. Keď nechcete, aby sa to tu čakalo. Autobusová stanica. Počet autobusov 18 a ide sa dávať sem, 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 sem. Aha, tak už nie, lebo máme málo peniazy. Au. Takže máme tu, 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 tu. A to by to trebalo potom ešte. Tak. Tu niekto horí. Nebo hrať na internete, ako spožok ešte uvidím. Teraz horel, jak je to možné, že ide dačo hrať po internete? Aha, tak to je úplne nič, ne? Je školská zastávka, hneď stalo druhou zastávkou. Tak tu zničíme. Posunieme o niečo ďalej. Ďalšie, tak ďalšie, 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 ďalšie. Tu máme, sem, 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 sem pôjde autobus, sem. Tu som dával. Ne. Tu nám zase treba. Škoda dosala maximálne kapacity cheat. Dobre, počkaj, teraz sa starám autobusy. Sem. Sem. A sem. Mohlo byť. O, máme 16 000, takže vylepšiť. To sú vylepšení magistrátu, aha. Tak teraz si dáme odbor dopravy, ne, odbor turistického ruchu. Tak. Funguje. Tam treba 30 000 obyvateľov. Autobusová stanica, ako sa vám darí. Minimálne dĺžka čekání 20 minút. No, průměrná délka čekání. Cestující za 3000 niečo.
povolení, dobré. Čo tu máme? Pochádzka po starosta si vsadí ako... Máme bylo 5200 asi milionů. Na příštích si nezáme teda 100 do parku 100 směrů až vše. Udělám to. Takže mi to ujalo, úplně na nás vybodl. No tak sorry. Vyčerpaná voda. To je tiež čistá voda. To nie je žiaden nepreteká nič. No a už len tú ropu. Čo tu máme ďalej? Jo, škola. Ďalšie triedy by to chcelo. Spokojný. Teraz sa tam môže vyučovať 750 žiakov. Už sú ďalšie bytovky. Toto je. Nejsem tak hloupý, aby ich zostal bytovku. No však ty môžeš ísť head. Ja ťa tu preč. Pardon, spisovne. Ja ťa nutiť nebudem. Tuto je super. Zločincov. Všetkých 10 zatknutých. Napravadený. Šťastné propuštenie. Dobre. Tu sú ďalšie bytovky. Tu je veterná elektrárna. Ako je to s elektrárňou? Aj tá krajta. Tak. A tie maličky. Tak. Napojiť miesto. Teraz ako sme na tom s elektrínou v pluse, dobre. A ja som taký dežo, že som si dneska zase nepozrel čas. Takže sa pozriem. Zdroje hovorí o tom, že sa požiadana bola náhodná. Môže ísť o lháře. Požiar sa vymkol po kontrole. Máte 2 hasičské vozy. Uhasené požiary 4 za den. Tak počkaj, našporíme si 15 000. Už máme 19 obyvateľov. No 19 000, tak. Depo autobusu, kývadlové dopravy. Máme 11 000, ešte 4. Čakajte, ja si zadám PIN kód do mobilu. Tak 16.09. Dáme do 16.15 a potom to ukončíme. Wow. Tak. To môže byť. Tak. Čo už máme 13 000, čiže ešte 1100 a máme ďalšie autobusy. Jo. Odbor bezpečnosti v regiónu. Tak potom to dáme. Toto pôjde preč, že dáme tú veľkú hasičskú stanicu. Do barák. Dáme obidve, aj veľkú aj malú. Veľká pôjde sem. Presto to teraz toto zničím. Vytočne to zavadza. Alebo dám. A ja som to dal na krivo, ježi. A necháme to tak, potom to dáme.
Jo, už máme 25 000, takže... Tak. A tie 3 hasičské vozy, dúfam, že vám to vystačí. Tuto zhorelo. Tuto zhorelo. Ešte niekde? Už nikde. Takže sme v plusu 3000. Pokud si budete dneska šídli tak, aby po ňom mohli jezdiť tramvaje. To je dobré, ne? Pozeráme s vysokou hustotou. Ale budú chodiť iba hore, dole a dám ich tu dám depo. Tak pôjdu tramvajíčky. Čakaj, dáme ďalšie autobusy. Autobusová stanica. Tak. Tramvaje. Tramvajové depo. 30 000, dobre, takže si na to počkáme. Celá 12. Znovu som si naozval T-sanitku. Neviem si zavolať sám. To vyzerá zde, našťastie som už doma. No to si hovorím ja, keď budem do školy. Či čo to vravel? To byl zase den, to si hovorím, keď budem ja do školy. Takže ešte chvíľu a máme depo. Hepčí, tu nejaký policajt chorý. Průměrná délka čekání 33 minút, ach je mina. Máme právo zůstat sticha, to znamená sklopněte. Dobre, čiže se voda, takže vodu dáme. Dáme vodu. Dáme sem. To je najčastejšie. To je častejšie tak. 6, čiže doprava, tramvaje, tramvajové depo. Sakra, myška. Počkaj, kde ju mám dať? Ja to nemôžem dať, ja ju chcem dať sem. Ale na nemocnici ju nedám. Alebo nedám ju sem. Kampová zastávka, za to povedať schválená. Sem. Tak. Ale môj záda, takže vedú, či chcem potrebovať operácii. Takže si nájde za záda. Tak, takže 15, čiže ja sa s vami lúčim, ďakujem, že ste si pozreli ďalšiu epizódu SimCity, kde som zase nevedel, čo mám rozprávať. To som celý ja, takže ja sa s vami lúčim a ahoj.